Vítajte u nás, ja vás všetkých zdravím, či si žena, či muž, vítajte na Eria Tarote a Ave Bandička. Vám chcem poďakovať samozrejme za vašu podporu, za veľmi srdečné priania, ktoré mi stále posielate a za vašu nádhernú odozvu. Ale čo by som tak chcela dnes priam vyzdvihnúť a vypichnúť, že som veľmi rada, že nie všetci sme zabudli byť ešte ľuďmi. Za toto som vďačná. A my sa poďme dnes pozrieť. Niekde nasnežilo, niekde je člapkanica, niekde je niekto v čakačke. Alebo na ceste prechádzajú autá, prechádzajú dopravné prostriedky a prechádzajú aj myšlienky. Tie energie v dnešnej téme, ktorú vy ste si vyžiadali, sa týkajú myšlienok. A tu a teraz, keď sleduješ náš Eria Tarot, keď počúvaš tento výklad, nech si kdekoľvek, či v práci, či doma, vyber si svoju kvôbku. A my sa spoločne pozrieme na to, že aký človek na vás práve v tejto chvíli myslí. Takže toto bude kvôbka číslo 1, toto bude kvôbka číslo 2, kvôbka číslo 3. A vieme, že máme si vždy vyberať od toho srdca. A vtedy to s nami nádherne zarezonuje. Či sme tu prvýkrát, či sme tu poslednýkrát, či sledujeme pravidelne, nepravidelne výklady. Toto by sme mali vedieť, to je taký základ. Nehľadajme v tarote to, čo by sme chceli počuť, ale dovolme tým kartám, aby nám niečo potvrdili. Koľkokrát niečo intuitívne, vnútorne my naciťujeme a ten tarot nám to dokáže potvrdiť. Tarot, tigánske karty, akékoľvek iné karty nám dokáže dať potvrdenie alebo nám dokáže ukázať aj iný smer, iný tok, inú cestičku, iný chodníček, iný pohľad. Niečo, čo sme si neuvedomili, niečo, na čo sme, čo nám netrklo. Aj to je možné v tarotoch odhaliť. Takže aký človek na vás tu a teraz myslí, ale nepozeráme sa na to z takého pohľadu, že myslím na teba, nedáš mi spať, chcem sa s tebou roznúť, chcem to s tebou roztočiť, chcem ťa sundať dole. Nie. Či si žena, či si muž, či ste zadaný, či ste nezadaný, pozeráme sa my na taroty, ktoré nám vyplavia von konkrétnu energiu. Dobre? Aby bolo všetkým jasné. Takže nehľadajme niečo na silu. Ak máme potrebu na silu niečo hľadať v tom tarote, potom ten tarot nie je ani nikdy nebude takéto výklady pre nás. Je to síce online rozloženie, ale mali by sme mysleť na to, že existujú aj iné cesty, než nejaká hlavná cesta, a že nás môžu tie energie prekvapiť. Takže, kto je pripravený, poďme sa spoločne pozrieť na to, aké energie sa nám tu odhalia pre vás. Jednotky. Čo tu máme dole? Dobre. Dobre. Začíname ozaj dobre. Čo je hore? Dobre, banda, máme tu cisára, ktorý drží v rukách svojho vtáka. Čo to pre nás znamená? Hlavne, keď si jednotku vybral, môžej? Ono to znie tak zaujímavo, ale dole máte toto. Takže dobre, tu drží a tu nám ukazuje, je to zaujímavých 10 mincí, takže uvidíme, či nám naozaj vypadnú von z tohto výkladu. Aký človek na vás myslí? To je bojovník. Sú krásne tri palice, tri hole.
tri prúty, tri ozembuchy. Som sa vidieť normálne, že huligán za také energie, také, že nemusí ísť len o známe pole, to môže byť aj golfové ihrisko, to môže byť cudzinec, to môže byť cestovateľ. 10 mincí. No, bude to zaujímavé. Teraz rozmýšľam, že prečo som si ja nevybral kvôvku, čo? Banda. Mák, 4 palice, král pohárov, tento s tým chvostom. Dole bola smrčka. Denáre sú tu, denáre dôležité. Dobre, poďme na to. Aký človek na vás tu a teraz myslí? Je to človek, ktorý je zaujímavý, je zaujímavý. Neboj sa otrčiť tomu životu. Je to muž, je to muž. Či si žena, či si muž, toto je muž, ktorý nám chce niečo silné povedať. To, čo mu teraz chýba, je nejaký pokoj, nejaký ten vlastný postoj. On môže zápasiť s ťažkosťami, buď má niečo v tom tele cudzie, s čím zápasí, alebo sa nachádza v nejakej cudzej, novej situácii, v nejakom cudzom prostredí, na nejakom rozhraní, hej, tá energia je zvláštna. Určite je to cisár, je to muž, ktorý pije teraz čaj z nejakej veľkej šálky, možno že ozaj červenej, alebo zaujímavej nejakej, a možno že ručne robená nejaká keramika, hej, že dostal do radu. A možno dáva niečo do radu, že je tam nejaký zvláštny porcelán, ktorý my si vyberáme. Veľmi veľa energií mi tu teraz píše, takže si to musím uskladniť a nejako rozstriediť. Silné karty. Človek silnej energii, taký na teba myslí. Človek, ktorý... Prečo pije ten čaj, keď není volade? Môže byť v Anglicku, môže byť v Írsku. Možno preto ma napadli tí chuligáni. Írsko, Škótsko, Anglicko. Niekto taký, komu to myslí, kto má logiku, kto má svoj vlastný názor. Niekto taký, buď teraz mňa počúva, že na neho skočil tento výklad, alebo mu niekto poslal tento výklad. Hej. A nemusí vôbec patriť do ezoterického sveta, ale niečo toho človeka... On zháňa nejakú informáciu, on sa snaží k niečomu dostať. To bude človek, ktorý nejde s davom. Taký človek je tu. Buď muž, ktorý nás počúva, alebo žena. To máte jedno. Tá šálka čaju... To bude kvalitný čaj. Obľúbený čaj, červeno-pomarančový nejaký. Prečo ho pije? Viem, dobre, k tomu sa dostanem, aby sme sa v tom nemotali. Tu je obrovský prúd, ktorý... Tok, vyslovene silný tok informácií. 10 mincí my tu totiž to máme, čo je hneď sama o sebe zaujímavé. Či sa venujeme kartám alebo nie. Je to človek, ktorý zápasí v tom živote s nejakými ťažkosťami, niečo teraz rieši, niečo zároveň aj lieči na sebe vnútri. Nemusí ísť o infekciu. Možno inšpekcia v tom plášti. Banka, financie, dane, účty, podklady na úrad, hej.
Podnikateľské prostredie, športové prostredie, snaha dosiahnuť stabilitu, taký človek tu na vás myslí. Človek veľmi pekný, veľmi silný, ktorý, preto hovorím, že nezáleží, či si žena, či si muž, môže to byť otec, môže to byť šéf, je to autorita, taká rodina, taká osobnosť, človek, ktorý je poctivý, ktorý je čestný a ty už teraz si to začínaš triediť, ty vieš, o koho ide. Človek, ktorý musí mať všetko vyplatené, zdokladované, pekne zaradené. Človek, ktorý má rád, ktorý zháňa. Nielen, že má rád poriadok v tých informáciách, on si ich aj zháňa, on si ich triedí. Není to človek bez názoru, je to človek, ktorý si vytvára svoj vlastný úsudok. Taký je toto. Ale Cezár, on má dostatok toho, tej živelnosti, toho ohňa, tej autority, tej osobnosti. Poctivý, čestný, možno v niečom taký tradičný, taký... Môže to byť cudzinec, môže to byť človek, ktorý sa chystá do cudziny, alebo ktorý žije, náš človek, ktorý žije v cudzine. Ale má také slovanské srdce, možno pije nejaký anglický ovocný čaj niekde. Je to možné. Prečo to golfové ihrisko mi sem ide? Ale viacej mi sem ide tá pálka, človek, ktorý sa nebojí odpáliť niečo nespravodlivé, niečo špinavé zo svojho života. Taký človek je tu. Človek rozumový, ako partner s informáciami, partner... Buď obchodný, buď životný, nech je to akokoľvek. Ja si to roztriedím. Môže byť budúci, môže byť súčasný, môže byť ozaj obchodník, môže byť niekto, kto veľmi triezvo, veľmi logicky uvažuje. To je taký Cezar, krásny, krásny. Veľmi ťažké sa k nemu dostať. A keď má takýto človek o vás záujem, tak potom aj vy musíte byť záujmom zaujímavý. To nie je, že ani vlastná matka ti nerozumie, on to nevyžaduje. On si ide svoje. Logika. Tu je logika a zároveň s tými palicami aj výbušnosť. Niečo, človek, ktorý nemusí byť zosúladený, tam na spodku bol ten smrťačik, čiže tie city tu nemusia byť zosúladené, ale možno, že nie vo vzťahu, ako k tomu vzťahu mince, spoločnosť, hej? Systém. Toto nebude slniečkár. Nebude to človek, ktorý sedí v nedeľu v kostole v lavici. Môže, ten čaj mi nedá pokoje. Môže mať oslabenú imunitu. Môže. Môže mať, on má zahalené to rameno a tu je tá pálka, čiže on môže mať aj, a je to zároveň aj cisár, ktorý to má vo svojej energii. Môže mať to rameno oslabené. Možno, že mu chýba rehabilitácia alebo nejaká fyzioterapia. Také niečo mi sa ide. Vnútri môže mať nejakého parazita. Je to možné. Bolesť, záťaž, hlieny v krku. Vyslovene aj mne idú do krku pri ňom. Kašel, z ktorého sa dlhšie nejakým spôsobom zotavuje, môže si dávať dokopy pečeň. Človek, ktorý sa vyživuje, ktorý to má v tej hlave v poriadku, vie, že o to telo sa treba starať, treba sa starať o tú hlavu. Človek, ktorý sa snaží zbaviť sa toho stresu a aj keď má tunak veľa toho v tom riešení, on je v niečom na seba aj prísny. Možno aj na svoju rodinu, možno na tie svoje deti, ale není to zlý človek. Môže ísť o veľmi silného barana, nech sa na to pozerám, ako chcem. Ten človek je tvrdohlavý. Keď sa do niečoho zahryzne,
tak pôjde až nakoniec, hej? Takú energiu má. Taká energia, nejde hlúposť s nejakým davom. Nedá sa ošalieť. Môže ísť o... Aj lev je taký, ale viacej ma to ťaha k tomu ohňu barania. Barana. Viking. Oheň je veľký a zároveň je tu veľmi silná zem. To sú silné korene, čo je veľa znamení. Nemusí ísť o barana, leva, strelca, o takého muža. Nie. Nemusí ísť vždy o znamenie. Môže ísť o tú ich energiu, ktorá je spojená s tou silou, s tou potrebou zeme. Čiže človek vízií, človek plánov, človek, ktorý má niečo zachytené v tej energii veľmi silno. Taký predurčený. Možno žiť inak, než žije sa v jeho rodine. Čierna ovca rodiny, biely barán, tvrdohlavý. Niečo, čo sa bude snažiť chytiť alebo uchytiť, zorganizovať, podnikať. Človek, ktorý neobsedí na jednom mieste. Človek, ktorý rieši, plánuje. Riadi partiu, môže riadiť firmu, môže riadiť s tými mincami kľudne aj nejakých robotníkov, nejaké kruhy, biznis kruhy, firemné kruhy, podnikateľské kruhy. Do niečoho, niečo chce tento človek dosiahnuť, aby nastal, aby nemal tú holú riť, ako je na karte zobrazená. To je taký človek, ktorý nechce mať holú riť, ktorý myslí do budúcna, ktorému záleží na tom okolí, na tej rodine, na tej zemi, na tej výžive, ktorý myslí aj na to svoje zdravie a ktorý sa chce z niečoho vyliečiť s tým čajom, o niečo si lieči. Čo vás ale spája, že? S takýmto človekom. Prečo na vás tak myslí? Prečo ste ho zaujali? Či si žena, či si muž? Buď ide o spojenie pre niečo v tom systéme, v tej organizácii, alebo spojenie vašich záujmov pre niečo vyššie, pre niečo, čo zachytávate mince. Lepšia kvalita, nejaký harmonogram, nejaký tréning, nejaká výstavba firmy, výstavba niečoho, stavba plány, to všetko tu ten muž má. Je to stratég, je to obchodník, je to človek, ktorý vie chodiť, ktorý vie robiť, ktorý vie viac, než sa na prvý pohľad zdá. Je to veľmi dobrý stratég, je to mysliteľ, je to realista, obchodník, ktorý vie chodiť, vie čarovať s tým mágom, císar s mágom. To je veľmi pekná kombinácia, 10 mincí, čo si budeme hovoriť. Dokáže obhájiť svoje postoje, svoje názory. Páči sa mi, veľmi sa mi páči, pretože takýchto cisárov je veľmi málo. Buď si nás taký púšťa, alebo vám taký ide do života človek, ktorý je priateľom, ktorý ťa nezradí, s ktorým nemusíš sa rozprávať o všetkom, nemusíš súhlasiť s jeho názormi, hej, ale vie ti povedať aj prepáč, vie ti povedať, že sa v niečom zmýlil, alebo on nezmizne, tak on s týmto mágom nezmizne, to je človek, ktorý pracuje. Ktorý pracuje. Ktorý nemá rád nudu, nemá rád stereotyp, môže mať snahu o vytvorenie niečoho väčšieho, niečoho stabilného. Pre mužov to môže byť taká snaha otca, možno otcovstvo, šéfovanie, riadenie, bez človek, ktorý vás chce dostať na to svoje miesto, môže tam byť aj taká tvrdohlavá, skrytá manipulácia, ako vás niekam dostať do nejakej zmluvy. Taký človek tu na vás myslí, alebo do nejakého projektu, do nejakej spolupráce. Je to pracovné pre mužov. A
pre ženy je to snaha takéhoto muža zlepšiť alebo doriešiť ten vzťah s vami. Pretože tá osoba je vami nejakým spôsobom fascinovaná, priťahovaná. Čo je také zvláštne, že nebude sa snažiť s tými palicami zneužiť nejakým spôsobom informácie, ako keby všetko malo tu na svoje miesto, svoj čas. Ako aj ten oheň, aj tá zem, aj ten taký boj. To môže byť kolega, to môže byť kamarát, to môže byť váš známy človek, s ktorým nie sme denne v kontakte, ktorý môže byť aj na diaľku nejako prepojený s nami. Hej. Povahovo bude veľmi výrazný. Tá logika, vyslovene mi tu hýbe tá logika. Stratek, krásny stratek, ktorý túži po tej prosperite v živote a zároveň aj po uvoľnení sa v tom živote vo vzťahoch. Také hľadanie toho pohodlia mi sem ide. Nepotrebuje sa na niečo hrať, potrebuje on tou úľavou, tým pohodlím žiť. Mne sem ide ale také opätovné stretnutie s tým človekom. Tam bol dole smrťačik. Pre niekoho to môže byť škorpión. Ráci sú tu. Tu je veľa znamení, takže na čo si budeme hovoriť znamenia, keď vy to znamenie nemusíte ani dátum narodenia tejto osoby poznať. Môžete, ale nemusíte, pretože je tu zachytený biznis, je tu umenie, je tu podnikanie, je tu chuť takej životnej cesty. Taký človek na vás myslí, ktorý túži po stálosti a pre ženy to bude muž, ktorý bude túžiť po spojení, po svadbe s vami. Taký záväzok sem ide. Musí sa zbaviť stresu. Musí sa zbaviť stresu. Musí dosiahnuť tú úľavu, to svoje nastavenie, ten svoj poriadok. Sú tu myšlienky, ktoré nám hovoria o dohode a zároveň aj o rodinnom kruhu, o napojení sa, o ako keby ten človek chcel prejsť do svadby, do tej energii radosti. Toto je záväzok, toto je niečo, na čom on pracuje. Je to človek, ktorý vás nezradí. Manželský sľub mi sem ide, pracovná zmluva pre tých mužov, prejsť k veselosti, to sa tu priam žiada. To je tá energia, to je tá odpoveď. Po čom túži s vami, to je prejsť k nejakej dohode a zároveň tej oslave. Poďme to oslaviť, že poďme sa veseliť, poďme zahodiť tie starosti. Poďme to dovršiť do tej zmluvy, poďme to podpísať. Partnerstvo. Také pekné, také čestné. On to myslí dobre. Ženy sú tu bezpečným domovom, ženy sú tu snom a ženy sú tu aj tým spojenectvom, kedy chceme prejsť je to také duchovné, je to také pudové, sexuálne, citové spojenie. Áno, je. Myslí na teba človek, ktorý nechce ale spáliť to vaše spojenie. On nechce spáliť mosty. To by si mal niekto v jednotke uvedomiť. Môžete si vymysleť, že táto osoba, keď k vám príde, hej, niekto s čajíčkom, že sa k sebe nehodíte, že ste iní, že ste z rozdielných svetov, rozdielných záujmov, ona je srdcová, on je rozumový a tak ďalej, toto vy poznáte. Nie. Tu sú protiklady, ktoré sa navzájom nebudú byť, ale uzatvárajú spojenectvo, uzatvárate vy niečo spoločné. Preto na vás myslí, pretože ten človek to vie. A vie, že to je niečo, čo je jemu vlastné.
Také, že keď budeš moja, prejdeme mi tými životnými bažinami, taká energia mi sem ide. Ten král pohárov vás môže niektorých prekvapiť svojou starostlivosťou. Preto hovorím, že nechytajme sa mi znamenia. Niekto, o koho vy ste sa nemohli možno, že v minulosti oprieť, sa bude snažiť vrátiť ako ten Cézar. Pre niekoho je to škorpión, ale pre niekoho je to tá energia toho, že máme v sebe iný postoj a s iným postojom prichádza ten človek aj k tebe. Či si žena, či si muž, je to človek, ktorého by sme neočakávali v tom spojenectve. Sú tu zmeny, sú tu iné pohľady. Je tu chtíč mužov aj žien. Nebudeme si hovoriť, že nie je, ale pôjde to ruka v ruke aj s tou empatiou, pretože ten chvost je tu taký odprataný, uprataný, upevnený. Tu pevne držíme v rukách ten oheň. Ten oheň je taký riadený, takže silná intuícia v tejto jednotke vás nebude prekvapovať. Aj tie energie, napojenia, hej, to, čo budete cítiť, to pre vás nebude prekvapením. S týmto človekom určite nie. Bude to veľmi prírodzené stretnutie. Na čo vy nemáte zabúdať, čo je pre vás upozornením, pretože áno, tento človek na vás myslí, my sme si ho, myslím si, že dosť opísali, takže budeme vedieť, o koho ide, hneď ako príde, budeme vedieť, ktorá tu bije. To sme si povedali. Ale ty nemáš zabudnúť na to, že aj ty by si sa mal vyjadriť ako človek. Toto sú veľmi, veľmi, veľmi blízke vzťahy mužov aj žien a niekoho praktického, logického. Vy tak zaujmete, že sa musíte spolu stretnúť. Tu príde k stretnutiu ako u mužov, tak aj u tých žien. No muž nie je v kontakte s tou ženou. A žena sa bude musieť jasne vyjadriť tomuto mužovi. O to tu pôjde. Prepájajú sa vaše energie, prepájajú sa tie vaše kruhy a nie je to o tom, že by bol niekto na peniaze, že by vás chcel niekto obrať. Nie. Nie je to ani o tom rozume. Vy ste tu pokladom, vy ste tu pokladom, vy ste tu prístavom, vy ste tu domovom a zároveň muži sú tu tým spojenectvom. Takže tu to bude naplnené, ale také zmenené. Nebude to len o tej púdovosti, nebude to o sexualite, nebude to len o tom, poďme sa napojiť, poďme sa spojiť, poďme zblížiť to naše blízke. Čo cítime, nie. Tuto pôjde ruka v ruke s rozumom a zároveň aj s tou empatiou. Taký človek na vás myslí, ktorý vás nechce oblbnúť. On bude pracovať. Takže tak, poďme sa pozrieť na dvoječku. To boli jednotky. Kto potrebuje tento výklad, ten si tam tú odpoveď nájde. Poďme na naše dvoječky, že čo vy tu máte, aký človek na vás myslí, prečo, čo je za tým, aké energie nám vychádzajú von u vás. Či si žena, či si muž. To je zaujímavé.
Tu je obdiv z diaľky. Dvojka. Tu je obdiv z diaľky. No komu taký obdiv stačí, že? Aký človek na vás myslí? Niekto, kto stagnuje. Niekto, kto sa nehýbe ani vpred, ani vzad. Rozčarovaný človek na vás myslí a pripútaný. Zároveň hermitku. Čo sa tu stalo? Tu je človek, ktorý buď už vám ublížil, alebo jemu bolo ublížené. Taký človek tu na vás myslí. Silný rak, silný škorpión, aj niekto, koho nemusíme vôbec poznať znamenie, pretože už je zadaný, alebo je zasekaný, je vzdialený nejaký ten človek. Je tu človek, ktorý uviazol, sú tu tretie strany, sú tu aj tí blíženci, je tu kráľovna pohárov, je tu človek, ktorý môže byť človekom odchodov bez takých zvláštnych návratov. Taký človek, ktorý má vonkajší obal, žena aj muž, môže pôsobiť ako niekto, kto je preč, niekto, kto je ľadový, kto je neprístupný, kto je chladný, taký nezlomný, hej, nedosiahnuteľný človek. Možno, že aj vy ste niekomu takému zlomili srdce, kto na vás myslí. Buď ste zlomili tým slovom, niekoho ste zamkli, alebo odhodili ste kľúče, alebo svojim nezaujímom o túto osobu. Je tu vzdialenosť. Na mňa tu kričí chlad a vzdialenosť, ktorou ten človek trpí. Tu sú možno odišiel ten človek s inou osobou, alebo žije s inou osobou. Tie tretie strany mi tu vyslovene dýchajú na ten krk. To môžu byť dve ženy, dve deti, dvaja muži vo výbere, dve rodiny, dve miesta a pritom jedna žena v tej svojej hĺbke. Panna, rak, škorpión, blíženci, lev budú vo vašom živote určite takými kľúčovými výhybkami. Kto si vybral túto dvojku? Títo ľudia vás budú niekam vždy smerovať. To by ste vy mali vedieť. To bude pre vás také znamenie v tých ľuďoch, asi aby ste ich počúvali, aby ste počúvali alebo sledovali nejakým spôsobom to vnútorné, tie vaše siete, ktoré my tu nevidíme za tým chladným obalom, ale oni tu sú. Možno vás pozoruje cez tie siete ten človek, že nie len myslí, ale aj z nejakej vzdialenosti sleduje vaše kroky, alebo sa cez takýchto ľudí, cez tie znamenia tých ľudí napája na vás, ako sa vám darí v práci a tak ďalej. Hej, takýto človek je tu ťažká energia, ktorú môžete cítiť na tom chrbte, na krku. Potreba odpočinku. Aký človek na vás myslí unavený. Unavený. A myslí na vás veľmi silne. Toto je veľmi silné. To je niečo. To nie je o voľbe. Musím sa na to pozrieť bližšie. Takže toto vôbec nie je o voľbe. To je zlomené. Ešte aj ten stôl mi tu zapukal. To je niečo, čo už bolo nalomené, zlomené.
Nech ste kdekoľvek, vás žiadny človek od tohto človeka neoddelí, nerozdelí. Nech ste akokoľvek vzdialení. To, čo vám sa zdá byť dvojky nemožné, možno točíme iba pre vás. Je to možné. To, čo tebe sa zdá byť nemožné, rozbité, sa raz spojí. Pretože tu je voľba toho srdca, tu je stopa tej hlbokej zamilovanosti. A ona nie je prerušená. Je zlomená, ale nie je prerušená. Tu je stretnutie, ktoré bude veľmi silné. Tie duše, vy ste mohli niekomu zobrať hlas, alebo vám niekto mohol na chvíľu zobrať dých, vyraziť dých. Ale tieto duše blúdia k sebe, cez iné zastávky, odbočiska. Sú tu záväzky k iným osobám, ktoré budú prerušené pre postup sem. Takú silu vy máte, pozri sa na tú silu. Tu nikto neotvára nikomu papulu, oni sú prepojení. Toto nemá nič spoločné s okúzlením. Aj títo milenci. S nejakou esenciou sexuality. Toto sa nedá spájať. Toto sú vône duše. Naše staré známe vône duše, ktoré poznáme. Človek hlboko duchovne môže byť založený. Človek, ktorý prechádza veľmi dlhou cestou, cez nejakú rozpoltenosť, cez z toho života a toho srdca. Niečo tu nie je spojené, niečo je tu také rozpoltené. A zároveň ten človek vie, on to má v tej hlave. Vie, že patríte k sebe. Že to puto, ktoré tu je, je nekonečné, je silné. Buď je ten váš človek vo vzťahu, preto je taký vzdialený, alebo ide o niekoho bývalého, niekoho rozvedeného, niekoho veľmi rozporného. Taký dilinko mi to ide, ako dilinko z nového iného sveta. A naše také skryté priateľstvá sú tu, skryté, skrývané lásky, potlačované niečo, od čoho vy ste mohli ujsť. To sú aj sklamané dračice, ktoré prídu na to, že sú dračicami, hej? To je o tej vašej vnútornej takej sile, ktorá sa musí z niečoho škaredého vyhrabať. Toto nepochopí, dvojku určite nepochopí, kto nevyberá srdcom. Nepochopí tento výklad, celkovo naše výklady nepochopia ľudia, ktorí idú, hej, a nepočúvajú. Tak nikdy neuvidí a nebude počuť, čo počuješ iba ty. Máme tu nešťastného brata, ktorý si vybral dvojku a veľmi silnú sestru, ktorá potrebuje sa k tej svojej sile jednoducho dostať. Ale nie v hneve, nie v obeti, ale vo svojej sile. Ona ide s tým darom. A tu je aj tá poťka s tým darom, na ktorej je to dieťa. Človek je tu s dieťaťom v dvojke. On neodchádza, on prichádza sem. Takže toto nebude voľaký Kristián. Kristián, zatvor oči, odchádzam. Nie, toto netreba zatvárať oči, práve že treba žiť v tej realite dvojka. Niekto odlúčený je tu, prešli ste si cestu za tým učením, za nejakým hľadaním a tak ďalej, také mystic magic toto zachytené je, ale nie je to vaša cesta. Ale že vôbec, ani ezoterika, ani yoga, ani nejaké hľadanie cez 7 svetov, 7 divov, také úteky. Nie.
Tu človek bude ponorený do seba a napojený duchom, srdcom a rozumom, ale v tej osamelosti je na teba. Môžem sa na to pozerať, ako chcem, či si žena, či si muž, dvojka tu je. Tu sú zanedbaní tí milenci, buď spolu neboli, alebo zanedbaný sex mi tu hrá s tou silou. Jože Raš má takú pesničku Zanedbaný sex, Elanisti. Elanisti, čo tam má? Strašidelné sny. Nežné zviera, neumiera. To je kráska zviera, dvojka je kráska a zviera. Niekto, možno aj odsúdený, niekto, kto je, sa cíti osamelý, vyhnaný, alebo niekto, kto príliš dlho ide sám. Takú ťažkú energiu má ten človek. Není ťažký. Mohol tento človek ale pribrať. Možno preto ma to vedie. Chýba mu ten elán. Človek, ktorému chýba ten elán. Ide sem obrovská telesná túžba. Sú tu neprípustné nejaké praktiky. Zvieracie chute, obrovský chtíč, rozpálenosť toho človeka. Čiže ide o muža a ženu troška v inej podobe, než bolo v jednotke. Troška odlišné toto je, pretože tu je človek, ktorý mohol odísť, ponoriť sa do tej ezoteriky, do všetkého možného, aj nemožného, dokonca možno aj do nejakého okultizmu. By ste neverili, čoho sú ľudia dnes schopní, čomu uveria, aké peniaze za nezmysly, za blúdy dávajú. A nepomohlo to tej osobe. Zavesil niečo na klinec, niečo. Mohol sa rozhodnúť ísť tou mystikou, nenájsť tam nič, hej, nenájsť žiadne kúzlo, nejakú mágiu mohol ten človek hľadať a tak ďalej a nenašiel. A mohol nájsť aj tú nadváhu. Mohol ten človek zajedať tú osamelosť, keď na vás myslel. Možno, že aj vy. Je tu odchod, je tu vyčerpanosť, sú tu. Vieš, jeden ten strom tu má úrodu a druhý nie. Jeden tu horí, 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 horí. A pritom by mohol skočiť do tej vody, do tej hory, do tej prírody, ale rozhodol sa ísť inou cestou, dlhšou cestou, úplne inou než ty. Takže kráska a zviera. Človek, ktorý mohol veľa športovať a niečo opustil. Aj kopačky tu mám na stene. Raketa, prezranenie. Niečo, čo toho človeka celý život nadchýňalo a zrazu je taký príbratý, je taký zmierený s tou spoločnosťou, s tými ľuďmi, akými sú, hej. Je. Ale vnútorne je stále tým hermitom. On je na tej ceste. On nenašiel tú pravú lásku. To môže byť zrelá energia mužov aj žien, ktorí sa nechali uniesť do sveta, do ktorého nepatria a teraz hľadajú tú cestu naspäť. Možno, že už cez deti, možno s deťmi, možno pôjdete do tej prírody, k nejakej vode. Je tu slnko. To nie sú spálené mosty. To je žena, ktorá si vybrala dvojku, ty sa stávaš víťazkou. Tebe pôjde to vnútorné ženstvo, nejaká náprava, nejaká tá zlomená žena sa stáva zrazu obdivovanou. Takýmto mužom, ktorý prešiel dlhú cestu, taký muž na ňu myslí. On ju obdivuje za to, aká je.
Buď ste si prešli dietou alebo liečením, alebo sa stretnete na nejakom liečení, kde vyžaruje svetlo. Čo to znamená, že niečo sa tam ožaruje? Také liečenie. Liečenie, ktoré bude úspešné, nech máte akúkoľvek vnútornú tú chorobu, liečba prebehne úspešne, tam sa aj stretnete. To môže byť, nemusí to byť nemocnica, nemusí to byť ožarovanie, to môže byť slnko ako zaslúžená dovolenka, zaslúžená dlhá cesta na tú dovolenku, cez tú nepriazeň, cez ten chlad toho života, toho osudu, do prírody. Ja to ženiem do tej prírody. Slnko môže byť aj horské slnko. Liečba priedušiek, liečba, nejaké dieťa môže mať choré priedušky, môže mať oslabenú imunitu a alebo tie hlieny, niečo a ide sa liečiť. Ideme do tej zelenej pre tie deti a zrazu je tam ten človek. Môžete sa rozhodnúť ísť na nejaký pobyt, kde sa chudne. Nemusí to byť naša liečba, môže to byť liečba slnečných krajín, niečo iné. Zvieratami sem idú. Chovateľ to môže byť. Šelmami sem ide. Šelma ako tetovanie nejakého zvieraťa na tom tele. Alebo štúdio, slnečné štúdio, solárne tetovacie, reklamné štúdio, štúdia o nejakej výžive. Môžete tu mať zápasníka. Kone, sochy, hrady mi sem idú, poľovník s tou zelenou mi sem ide, lesník mi sem ide. A to môže byť hasič, to môže byť čo? Tá karta má toľko významov. Zámočník, lekárnik, lekárenské nejaké prostredie, cvičitelia, tréneri, bývalý nejaký športovci, človek, ktorý v mladosti mohol športovať a teraz, ja neviem, má 40, 50, 60, neviem koľko rokov a už tam má nejaké brúško, už si riešil ten život a zrazu ide s tým zápasiť, s tými nadbytočnými kilami. Alebo nejaký tréner, ktorý sa nevenuje tomu, čo robil celý život, alebo ide trénovať nejaké deti, alebo si dáva sám sebe nejakú drezúru, stáva sa sám sebe liečiteľom a učiteľom. Taký človek na vás myslí, veľmi silný. Tu je veľká sila takej zrelej osobnosti. Nebudete rozčarovaní. Nebudete prekvapení, nebudete vy na nič čakať, nebudete sa izolovať, nebudete sa hľadať v tej mystike. Vy pochopíte, že na vás myslí človek, pre ktorého ty si splneným darom. Také my máme energie, takže vybrali ste si určite dobre. Dobre ste si vybrali. Možno my vyberáme túto tému len pre vás. Výklad pre 2,5 osoby. Tu nie je zadanosť dvojke. Tu nie je žiadna taká prekážka. Takže vieme, kto na teba myslí, vieme, prečo na teba myslí. Poďme sa pozrieť na túto trojku. Trojčka. Aký človek na vás myslí niečo. Niečo zelené mi sa mi ide. Eso pohárov, veľkňaz, svet. Dva poháre. To sú krásne energie. Však vám netreba nič ani hovoriť. Aký človek na teba myslí? No, dobre. Dobre. Človek, ktorý na vás myslí, čoskoro zloží svoje masky a vyloví z tej schránky, v ktorej bol položený, vyloví jednoducho tie ťažké priznanie.
Ťažké priznanie. To môže byť človek v niečom veľmi... Fú. Zasekaný. Ale že brutálne. Nejde len o klasické trojuholníky, štvorúholníky, kto si riešite. To nie je taká energia. Či si žena, či si muž. Aký človek na vás myslí? Človek, ktorý je dosť vysoko. Dosť vysoko, ale to môže hovoriť aj o vás. Človek, ktorý opustil staré fungovanie, ktorý zmenil, ktorý sa nebal zmeniť, nebojí sa zmeniť, nebojí sa opustiť kľudne celý svet pre tú energiu, ktorú cíti s vami, ale je tu niečo veľmi ťažké. My sa k tomu dostávame. Na vás ja sa pozriem troška inak, pretože tu nám rozpráva aj príbeh z jednotky. Dobre som to nacítila. Len nám tu chýba mák. Vy tu máte veľkňaza, máme tu škorpiona s kolesom a s hviezdou. Toto je váš osudový človek, ktorý na vás myslí, ktorý môže prichádzať z inej zeme, môže prichádzať z inej krajiny, z iného vyslovenia aj z iného vzťahu. To je človek, ktorý môže opúšťať tu a teraz tú svoju rodinu. A ja ho nevnímam pripútaného k niečomu, ani ho nevnímam pripútaného k tebe. To je také zaujímavé, prečo som sa musela tak pozrieť na to. To není taká pripútanosť muža na ženu, na kohokoľvek, na koho myslíte. Nie. Toto je človek, ktorý je odmenou, ktorý nám prichádza ako ten dar osudu, osudový človek. Aký človek na vás myslí, človek, s ktorým sa samozrejme, že poznáte. Človek, ktorý vás môže spomínať, ale nie na takej úrovni, k akej úrovni vy sa ešte len dostanete. To je sa pohárov nám vyšlo prvé. Nie je to energia, že zhorí všetko, čo má. Ale... Idú mi sem tie hradby, idú mi sem také iné viery, iné vyznania. To je to, čo človek, ktorý sa mohol... ktorý mohol opustiť svoju rodinu a ako keby sa snažil vrátiť teraz na nejaké svoje vlastné miesto. Mohol opustiť aj seba samého, mohol opustiť svojich rodičov, svoju ženu, svoje deti. Nech je to ktokoľvek, on nesie v sebe veľmi hlboké tajomstvo. A zbavuje sa závislosti, zbavuje sa nejakej ťažkej závislosti. Človek, ktorý mohol veriť nízkym energiám, ktorý mohol veriť tej závislosti na tom svete minci, hej, stále ma to do toho sveta púšťa, čo aj posúva. Človek, ktorý mohol byť na nejakom liečení, na nejakej operácii, takéto veci, táto osoba má dávno za sebou. Osud má taký zvláštny, veľmi zvláštny. A vy ho spoznáte podľa tých šestiek, ktoré vám sem idú. Šestky, ktoré hovoria o znovu, možno pre niektoré matky to môže byť syn alebo dcéra, návrat do rodinného kruhu, návrat niekoho, kto si prešiel závislosťami, kto mohol byť zatvorený, kto mohol byť liečený v nejakom sanatóriu alebo niekde, návrat takého ducha, návrat ducha, tak mi to ide, ako návrat ducha do rodiny. Taký človek na vás myslí ako na spriaznenú osobu. Nie ako na lásku, ale ako na spriaznenú osobu. Máme tu
vás ako niekoho, kto takéhoto človeka potrebuje mať vo svojom živote a ten človek sa k vám bude približovať. Ten človek vám prinesie pohľad na váš život, na ten svet, v ktorom fungujete, v takej radosti. V takej radosti. On, aj keď sa vám niečo nedarí, aj keď sa vám nedarí, buď v tých rodinných vzťahoch, buď v tých rodičovských, sú tam nejaké problémy medzi deťmi, medzi súrodencami, alebo sa cítite ako ten, ako piate koleso na tom vozek, alebo vyšla nám tá, aj tá fortuna, vychádza nám ten mesiac a túžba, túžba po tom napojení. Chýba vám tu ten životný oheň. Chýba nám toto rozhodnutie. Je to človek, ktorý prichádza, aby vám všetko, o čo vy ste boli v minulosti obratí, čo bolo v nepriazni toho vášho osudu, ten človek myslí na to, ako vám naspäť vrátiť šaty, ako vám naspäť vrátiť šaty radosti, šaty takej tej vašej duchovnej hĺbky. Aby ste neboli skrytí, aby ste neboli nejakým spôsobom izolovaní v nejakej bolesti, ale aby vám dal to, čo vy si naozaj zaslúžite. Ten človek vám chce dať všetko. Možno ste tohto človeka v minulosti alebo v detstve podporovali, že tu máme nejakú učiteľku, niekoho, kto vás prevádza. Duchovný muž, duchovná žena, to máte úplne jedno. Tu sú osudové karty, tu sú osudové energie. Tie rodiny sú tu prepojené. Tie rodiny nejakým spôsobom sú tu v tej minulosti zachytené. Čo to bolo také ťažké? Možno ste opustili svoju rodinu. Možno je tu aj matka, ktorá... No matka. Môže to byť žena, ktorá si vyčíta, že opustila alebo nezvládla výchovu dieťaťa. Ženy, ktoré išli na potrat a potom v sebe niečo riešia a tak ďalej. Ženy znásilnené, ženy, ktoré hľadajú naspäť. Ženy, ktoré boli o niečo obraté a potom hľadajú, spájajú, snažia sa tú ženu poskladať, vyskladať do tej kráľovnej, do tej bohyne. Ide to cez tú kráľovnú mečov, ale vidíme, že nakoniec nám tu povstane tá cisárovna. Tu môžeme mať dievčatka veľmi silné, ale zároveň aj takých duchovných mužov, ktorí tiež si prešli tými svojimi cestami, osudovým krížom. Osudový kríž, mne to tak príde. Musela som vám pozrieť viacej kariet, ale stále ma to tam vedie. Tá vaša hĺbka, to vaše napojenie, to ako keby ste išli cez nejaké sestierstvo, ako keby ste sa vy vracali z diaľky, z hora, naspäť dole a vy budete... Vám tá osoba pomôže. Aký človek na vás myslí, človek, ktorý vás vidí takými, akí ste, bez tých vašich vonkajších nánosov, bez tých vašich škrupín, je mu jedno, kde ste. Možno, že ste sa liečili, možno, že ste sedeli, či si žena, či si muž, alebo vaše deti, vaša rodina je nejaká taká a onaká. Niečo ste si zažili a ten človek, ten osud vám prihráva tohto človeka. Pretože cíti tú vašu silu, cíti tú vašu energiu a nedovolí vám rozliať nie že víno, ale tú vašu skutočnú energiu. Nedovolí vám prejsť do bolesti, nedovolí vám prejsť do nejakého nespravodlivého, slepého nežitia. Nežitia, tak by som to povedala, hej. Sú tu ľudia skúsení, sú tu ľudia zrelí, sú tu ľudia, ktorí naozaj veľmi veľa toho zažili. Či v tom svojom rode, či ako čierne ovce, či ľudia, ktorí sa niečím
preliečili, alebo vy ste niekoho liečili a do niečoho sa zamotali. To máte úplne, že jedno. To je teraz jedno. Na teba myslí človek, ktorý ťa dostane naspäť tam, kde patríš. On ťa dostane sem, do Esa Minci. Tu je aj žena, aj muž. To je spriaznená duša, to je priateľ. To je priateľ, ktorý ti pomôže aj na vzdialenosť, ktorý ti odpíše o pol noci, ako sa ty máš, ktorý ťa rozosmeje, ktorý ti bude podporou, ktorý je tým zlatým kočárom. Je to... je to spojenie kráľovnej ohňa a kráľa mečov. Takže ave sestry, ave naše čarodejky, ktoré budú vyliečené. Nebudete vyliečené z lásky, vás tá osoba ponorí do tej lásky naspäť. Pochopíte svet lásky, obnovíte svet lásky, obnovíte vzťah, ale najskôr sa bude dávať dokopy ten rodinný vzťah a ten váš pohľad na rodinu, na ten život, na ten svet. Či už ste sa rozhodli mať, alebo nemať deti, alebo pomôcť nejakým deťom. Sú to ťažké energie, ale nie nemožné. A to isté, aj keď ide o nejaké rovnaké orientácie, môžeme tu mať kľudne aj princa. Princa, ktorý bojuje s nejakým iným princom, ale aj tak si prídete k tým svojim 10 minciam. To sú krásne energie. Takže aký človek na teba myslí, človek, ktorý ti pomôže a ktorý ťa vyťahne naspäť hore, to je váš vyslovene rytier. Rytier, ktorý neprichádza na bielom konci, nebude to Martin, nebude to v Martine, bude to v nejakej doline, v nejakej prírode. Prejdete si z niečoho ťažkého do niečoho osudového, do niečoho, čo vám otvorí ten kompas, čo vám otvorí tú chuť žiť, tú chuť milovať a milovať z takého úplne iného, tak ako matky milujete svoje deti, alebo a tam, kde škrípu tam tie vzťahy, alebo vy ste ako deti škrípali zubami, pretože ste mali nejaké nenaplnené tie rodičovské vzťahy, tak... toto bude napravené. Veľmi zvláštna je táto energia. A síce sme si vybrali veľa kariet, ale nehovoria nám o tom, že by to mal byť dlhý príbeh. Hovoria nám o tom, že je to silný príbeh. Veľmi silný, pretože je váš. Tá osoba, ktorá na vás myslí, je už dávno, dávno napojená na vás. To... nie je energia minulých životov, to je veľmi spriaznená energia. Nezáleží, či je to sestra, či je to mama, či je to kamarátka, či je to bratranec, či je to učiteľ zo školy, či vy niečo učíte. Tie kruhy sa prepájajú do tých rodín, sú nejakým spôsobom prepojené a to, čo bolo v mladosti, to, čo bolo v detstve, rozbité, pošpinené, neúplné, chladné, nestabilné, ty dokážeš ako kráľa, kráľovna spojiť a nebude to o tom chtíči, bude to o tom vnútornom krásnom rozkvitnutí. To je niečo neuveriteľné. To je ako keby vy ste to svojou osobnosťou vyliečili buď nejaké deti alebo nejaké osoby tej vašej blízkosti. Tu je Fénix. Tu je Fénix, ktorý... Fénixové slzy. Fénix, ktorý prešiel nejakými závislosťami, nejakými obludnosťami ľudí a teraz sa rozhodne vzlietnúť. To je človek, ktorý na vás myslí, vám dá silu žiť, dá vám silu vzlietnúť a dá vám silu a chuť a takú moc veriť v lásku. Vy ju nájdete. Nebudem hovoriť, že je to dvojplameň, ale je to niečo nádherne prepojené. Nádherne.
Není to ten oheň chtíču, to sa mi tak páči, že to není len o tom chtíči, je to niečo neuveriteľne magické, mystické a pritom tak zemské. Môžeme tu mať veľmi silných kozorožcov, býkov, aj tie pany, aj ten oheň, ale ten osud... Ten osud vás spojí, ten osud vám nie že dovolí, on nebude o tom, že by vám tá osoba dovolila nosiť tú korunu, že by vám ju niekto naprával, že teraz myslí na teba kamarátka, ktorá ti pomôže. Nie. Vy sa dostanete trojčky do takej sily, že pochopíte, že vy dávno tú zlatú korunu na tej svojej hlave nosíte. Taký král nachádza takú královnu, a vôbec vám nebude záležať na tom vašom vysokom spirite, na tých znameniach, na tom prepojení, ktoré tu je, pretože to bude veľmi prírodzené. To je až nadprírodzené také spojenie, osudové, osudové, tu vyššie sily zasahujú. Takže to není o tom, že ty nevieš spávať, ale ty presne vieš, prečo niekto pre teba nespí, prečo, kedy na teba kto myslí, ty vieš, kedy ti cinkne ten telefón, ty vieš, kedy sa deje na tej druhej strane, hoci je na 1000-kilometrovej ceste vzdialená tá osoba. Hej, také nádherné prepojenie tu máte. Osudové, ktoré bude zväzkom aj záväzkom pre vás obidvoch, pretože máte niekoho ďalšieho posunúť ďalej. Preto vy sa budete spájať. Vieš, že aj také vzťahy tu sú. Môžete liečiť nejaké deti, môžete zachrániť niekoho, alebo byť tým svetlom na niekoho krížovej ceste. Ľudia zatvorení, ľudia od niečoho otrhnutí, ľudia, ktorí o niečo boli obratí, tá osoba ti to príde teraz naspäť dať. Fú. No, takúto krásnu energiu tu máte. Nebudem vám ani hovoriť čísla, pretože ich tu veľmi veľa, ale vy rozkvitnete. Váš strom nevyschýňa. Váš svet nabere úplne nové obrátky s touto osobou. Nebude pre vás žiadnym tajomstvom, nebude pre vás závislosťou, nebude to niekto, kto by prišiel vám ublížiť, kto by prišiel alebo ukončiť nejaké trápenie. Nie. Vy sa budete na ten svet aj na tú lásku pozerať spolu. Spolu. Nebude to zasnené, bude to navzájom také liečivé pre vás. Veľmi hlboký vzťah. Držte sa mi.